Sovietsky zväz urobil historický krok v boji ľudstva za zmiernenie medzinárodného napätia. Na zasadnutí najvyššieho sovietu predniesol minister zahraničných vecí Andrej Gromyko rozhodnutie sovietskej vlády zastaviť pokusy s radioaktívnymi zbraňami. A najvyšší soviet túto rezolúciu jednomyselne schválil. Na túto radostnú správu odpovedal celý svet zosíleným bojom za mier. Zatiaľ vládnuce kruhy v západnom Nemecku reagujú takto. Hra na vojakov sa pod patronátom kancelára Adenauera rýchlo mení na skutočné vojnové nebezpečenstvo. Rodí sa nový militaristický Bundeswehr a starí hitlerovskí revanžisti dostávajú do rúk strašlivé ničiace zbrane. Nad srdcom Európy majú krúžiť lietadlá s nemeckým vojnovým krížom. Radioaktívne mračná atómových explózií hrozia. Preto sa v Prahe stretli zahraniční ministri Československa, Nemeckej demokratickej republiky a Poľska, aby posúdili túto vážnu situáciu. Ministra zahraničných vecí Nemeckej demokratickej republiky, doktora Lothara Wolza, privítal československý minister Václav David. Rovnako srdečné bolo tiež stretnutie s úradujúcim ministrom zahraničných vecí Poľskej ľudovej republiky Marianom Naškovským. Počas trojdenného rokovania si ministri vymenili názory o zahranično-politických opatreniach, ktoré by mali ich vlády podniknúť. Zároveň sa rozhodli, že vlády Československa, Nemeckej demokratickej republiky a Poľska urobia všetko pre zachovanie a upevnenie mieru v Európe. Koncom marca začali v Kunčíckej Novej Hute Klementa Gottwalda s prvou taubou v našej najväčšej Siemens Martinskej peci. Je to tzv. Nulka a patrí k najväčším a najmodernejším v celej Európe. Teplotu variacej oceli merajú novým sovietským spôsobom elektricky. Na novú pec sa prišla pozrieť vládna delegácia vedená zástupcom predsedu vlády Karolom Poláčkom. Najkrajšie na taube je skutočnosť, že prvý odpich urobili 6 dní pred plánovaným termínom. To sú ušetrené 10 tisícové hodnoty a naviac ešte 1200 tón kvalitnej oceli. Budovatelia Kunčíckej nulky splnili tak čestne svoj veľký záväzok 11. zjazdu komunistickej strany Československa. Na východoslovenských družstevných poliach v Lelesi je už zima tiež definitívne na ústupe. Preto sa musia družstevníci a traktoristi veľmi poponáhľať, aby rýchle dohonili všetko, čo nedobrovoľne zameškali. O oneskorenie sa nemusíme obávať, ak všade pracujú tak, ako v Lelesi. Tamojší družstevníci sa totiž rozhodli, že na počesť 11. zjazdu strany skončia sejbu na 600 hektároch už za 3 týždne. Neviete, čo je to cyklížo? Je to niečo medzi bicyklom a lyžami. Skonštruovali si ich naši známi motocykloví pretekári František Šťastný a Oleg Hruboš, aby aj v zime mohli úsilovne trénovať. Pochopiteľne, že sa k ním rýchlo pripojili aj ďalší kolegovia a tak krkonožské svahy obohatili o novú športovú disciplínu. Cyklížo dosahuje až 100-kilometrovú rýchlosť a dá sa použiť pri nácviku rovnováhy a prípadných pádov. Veríme, že táto zimná príprava priniesie našim motocyklovým pretekárom dobré výsledky.
Aj tu platí heslo, čo sa v zime naučíš, ako by si v lete našiel. To isté si povedali aj vodáci zo Spartaku Praha-Stalingrad a začali s kúpaním už na Veľkú noc. Bola to nežiadúca časť ich vodného slalomu na Sázave. Vysoký stav vody zapríčinil, že trať bola veľmi rýchla, ale namáhavá. Za týchto okolností v závode jednotlivcov najlepšie obstál majster sveta Jirásek, ktorý pretekal na novej, ľahkej a nerozbitnej kanoe. V kategórii dvojíc predviedli veľmi dobrú jazdu dvojnásobní majstri sveta Kotana a Hrabie. Slalom priniesol úspech mladým pretekárom, čo je dobrý nástup do začínajúcej sa sezóny. Sekundy týždňa. Československo. Táto drezúra mladých levov nie je určená pre verejnosť. Dravci sa iba učia, ako aj ich krotiteľka Helena Čechurová. Je podobným začiatočníkom ako jej zverenci. Odvážna žena. Klobúk dolu páni. Nezabudnite jej zatlieskať, keď ju uvidíte v cirkuse Humberto pri prvom verejnom vystúpení. Spojené štáty. Na ľadovej ploche Michiganského jazera odštartovali prvú americkú bezmotorovú helikoptéru. Vystúpila do 15-metrovej výšky. Rýchlosť letu rovná sa rýchlosti auta. Diaľka letu, odolnosti pilota proti mrazu. Nemecká demokratická republika. Zberateľská vášeň zahrňuje najrôznejšie odvetvia od autogramov slávnych športovcov, cez poštové známky, až po nálepky zábavy. Tento nadšenec Karl Marxštatu holduje tomuto športu už veľa rokov. Jeho zbierka je skutočne úctihodná. Vyše 5,5 tisíca rozličných nálepok z 37 štátov. Západné Nemecko. Pre filmové hviezdy tu založili novú osobitnú cenu, ktorú nazvali Bambi. Známa Gina Lollobrigida vraj zvíťazila tesne a zaslúžene v kategórii najzvodnejších fyzických proporcií. Cenu za najkrajší úsmev získala Mária Šelová. Nakoniec obe kategórie spoločne. Prosím, môžete si vybrať.